Prvá oktobrová sobota sa stala tým dňom, kedy si fanúšikovia martinského futbalu pripomínali významný medzník v histórii tohto najpopulárnejšieho športu na svete. Martinský futbal oslavoval 110. narodeniny a pri tejto príležitosti sa priaznivci futbalu, bývalí i terajší funkcionári, ale najmä niektoré legendy martinského futbalu zišli v kine Moskva, aby si aj vďaka unikátnemu filmovému dokumentu nostalgicky zaspomínali na to, čo bolo. Oslava takého vznešeného ušľachtilého športu, akým je futbal, si zaslúži určite publikácie, slávnostné programy, ale aj filmové dokumenty. Ale to, čo nedokáže nahradiť tú slávnostnú chvíľu a jej neopakovateľnú atmosféru, je práve to stretnutie ľudí. To je to najzácnejšie. Stretnutie ľudí, ktorí v histórii futbalu, v histórii klubu majú čo povedať. A takých ľudí prišlo na toto jedinečné stretnutie hneď niekoľko. Prišli ľudia, ktorí kedysi v martinskom futbale mútili vodu. Prišli legendy, vďaka ktorým dnes môžeme hovoriť o zlatej ére či časoch slávy martinského futbalu. Mňa zavolali sem ako hostia. Ja neviem, históriu si pozrieť a tieto veci. Mňa to zaujíma. Kočky už nie. Zavolal mi Bučko, že sa tu premieta tento film. Tak samozrejme, že som bol rád, som proste videl svojich bývalých aj spoluhráčov, aj dobrých chlapov. Pozvánka. Pozvánka a stretnutie s priateľmi. Kým spočiatku sa tváre ľudí, ktorí písali históriu martinského futbalu, pri nostalgických spomienkach na to, čo bolo, usmievali, výrazne zosmutneli pri hodnotení toho, čo je. Bolo to úžasné. Taká súdržnosť. Teraz je to, dneska zase prehrali futbalisti. Zle to je s futbalom, celkové na úrovni. Ide to strašne dole, to bude hrozné. Ja neviem, kde sa dostaneme. Už sme teraz v piatom koši a potom nás zase vyhodia, ja neviem. To bude hrozné. A aké to bolo kedysi, povedzte? Tak kedysi to bolo celkom iné. A to je, všetko záleží na práce s mládežou. Pre mňa to není až taká nostalgické ako pre tých, čo tu naozaj hrávali pred tými obrovským množstvom fanúšikov. Ja som v podstate ako mladý odišiel a vrátil som sa až neskôr, takže ja som nezažil tie atmosféry, čo tu bývali kedysi dávno. Skoro všetok šport takto vykapal Martine. Tak bolo to tým, že sme mali veľké strojárne. No len, to už ja odmám. Dokým sa nedostane Martin k štadiónu, k svojmu nejakému fotbalovému, kde bude s prírodnou trávou, tak dovtedy to bude asi stále na takejto úrovni, ako to je. Krásnou súčasťou spomienkovej slávnosti bola jednak prítomnosť týchto výrazných osobností martinského futbalu, ale určite aj im viackrát stislo hrdlo pri slovách, ktoré prostredníctvom moderátora Tibora Kubičku adresoval všetkým známy dlhoročný redaktor Janko Krč, ktorý sa žiaľ podujatia nemohol osobne zúčastniť. Častejšie sa mi v pamäti vynára spomienka na roky zostupu, keď si martinský Spartak po impozantnej šnúre víťazstiev na jar v roku 1959 na domácej škváre vybojoval postup do druhej ligy. Pamätám si, že po zápasoch futbalisti, keď zapršalo, odchádzali do kabíny začiernení, ako keby vyfárali z bane. Keď bolo sucho, tak cez polčas ako úhol čiernu škváru kropilo vodou cisternové auto. Takže aj tak to mali futbalisti v každom počasí, ako by prešli z dažďa pod odkvap. Za chrbtom Sokolovne, kde mali futbalisti kabínu, stála drevená tribúna. Nemala veľkú kapacitu miest na sedenie, ale nebolo zápasu, že by tam zostalo nejaké prázdne miesto. Všetci, ktorí na oslavu 110. narodenín prišli aj preto, aby si mohli v exkluzívnej premiére na Veľkom plátne pozrieť spomínaný unikátny filmový dokument. Ten mapuje históriu martinského futbalu. Jeho autorom je Peter Janík a výrazne k tomuto dopomohla aj ďalšia legenda martinského futbalu a turčianskeho športu Jozef Huďka. Viac o dokumente a viac o tom, čo všetko mu predchádzalo, priblížime v našom spravodajstve už čoskoro.